Vybrané slová POS. Vybrané slová sú slová domáceho pôvodu, v ktorých sa po obojakých spoluhláskach píše Y. Syn, sír, síty. Sypať, syčať, sykať. Sikurka, sysal, sichrový. Syčať a sykať sú synonymá. Príklady. Pozor! Pozor! Sypieť. Syčať a sypieť majú podobný význam. Sypieť ale nie je vybrané slovo, píše sa s mäkkým i. Hus sypí a pomaly sa približuje. Had zasýčal a odplážil sa preč. Zasypel od bolesti, keď zakopol o stôl. V kuchyni syčí tlakový hrniec. Sysel syčí na síkorku. Síty syn sype síkorka sír. Už tu nejako dlho syčím. Daj mi odber, nech sa nasítim.